Tentokrát v našom cestovateľskom dokumente zavítame na úplne odlišný kontinent, ako sme boli zvyknutí. Vítajte na severe Afriky v slnnom Tunisku. Som na Sahare. Mne a mojej kameramanke je naozaj teplo. Čím to asi bude? Na Sahare som sa rozhodol, že sa naučím dojiť ťavu. Miestni mi to však neodporúčali a tak som sa na nej vozil spolu s Fatimou. Žiadna. Ona, jak sa to volá, Fatima. Milí priatelia, predstavte si, že aj na Sahare niekto žije. A my spolu s okom našej investigatívnej kamery sme sa pozreli na starú pani, ktorá žije tu v púšti na Sahare. يا هوا روحوا قلو كتير اشتقت له لو بده عمري كله بعطيه يا هوا روحوا قلو كتير اشتقت له لو بده عمري كله بعطيه ولما يا حبي. Přátelé, řekněte mi, proč je tenhle seriál taková pitomost? Je to azda len Fata Morgana? Preľud? A to není zlé, to je dobré. Je to tak, najkrajšia časť oázy je bazén. Do ďalšej saharskej oázy som sa transportoval s mojim priateľom Ahmetom na džípe. Dobrý. Nevoľným pádom. Myslím, že toto je lepšie než horská dráha. Chuda, už je tady parkoviště. Aha. Značka parking. Akorát sa mi to páči. Tady si za 2 hodinky posadíme. Jo, to jsou ty kulisy těch hvězdných válek. Jo, proto jsme se měli. Kulisy hvězdných válek. Aha. Wow. Pustě. Tak já budu potřebovat napít. Já jsem chtěla už po cestě, ale to nějak úplně nešlo. Budu sa smiať, to vyššie nejaká muzika. Aha, ale to dobre fúka. Ten piesok.
uprostred Sahary. Pohybuje sa rýchlosť vetra okolo 50 km za hodinu. Toto mestečko za mnou, milí priatelia, to nie je skutočné mestečko, postavili ho iba ako filmovú kulisu pre Hviezdne vojny. قل لي اعمل ايه حبيبي قل لي اعمل ايه سحروني الليل عيونك وانت تميل دوقوني الويل عيونك صبري قلبي قليل سحروني الليل عيونك وانت تميل يا غالي دوقوني الويل عيونك صبري. Tu v pohorí Atlas ma napadla jedna vec. Aké sú tie naše vysoké Tatry pekné. A inak vedeli ste o tom, že Ježiša Nazareckého točili vlastne v tejto časti Sahary? Ja teda nie.